Takže toto je prezentácia spoločnosti Kingston a tá najzaujímavejšia vec tu je 2-terabajtový disk, USB disk. Má pripojenie na USB 3.0, takže naozaj modrý kúsok. Toto je skutočná vzorka, to znamená naozaj je to USB disk. Tu vidíte takú informačnú LED diódu. Je to zariadenie s názvom Data Traveler Ultimate GT. Príde v kapacite 2 terabajty a takisto 1 terabajt. Súčasťou dodávky bude takéto vrecúško, takisto prepojovací USB 3.0 kábel a celé to bude zabalené v striebornej škatulke v takom darovacom balení. Asi vás zaujíma cena, ale nepoteším vás, lebo zatiaľ nie je určená. Pýtal som sa tu najvyšších predstaviteľov spoločnosti Kingston, ale nemám odpoveď. Odpoveď je, že príde do predaja toto zariadenie vo februári 2017 a vtedy bude známa cena. Jednoducho, zatiaľ sa nerozhodli. 2 terabajty sú naozaj dostatočne veľa, keď to tak poviem, je to 70 hodín 4K videa. To je dostatočne veľa, je to proste váš ďalší zálohovací nástroj, na ktorom môžete mať všetky svoje veci, len ho nestratiť. Prekvapivo, v mojom hodnotení je tento disk ľahší, ako som si pôvodne myslel, podľa obrázkov, ktoré som videl predtým na internete, že bude. A osobne si myslím, že toto je pekný trend, že prichádzame do kapacity 2 terabajty. Takže ešte raz, aby som to zhrnul, Kingston Data Traveler Ultimate GT od spoločnosti Kingston príde v kapacitách 2 terabajty a 1 terabajt a objaví sa na trhu vo februári 2017. My sme o vzorku požiadali, uvidíme, či sa k nám dostane a potom by sme urobili aj detailný test, čo sa týka rýchlosti a spoľahlivosti a iných vecí. Ďakujem pekne, tu bol Ondrej Macko z výstavy CES Las Vegas.